there's a God up there, but all I ever got from prayers was broken bills and errors that would spook you. And that anguish cry you hear at night is the plug, and I forgot to write. It's a cold and it's a broken hallelujah. Hodnotu undefined by sme nemali používať ako označenie toho, že niečo nie je validné, že nejaký výsledok nie je platný. Ukážeme si najskôr príklad, kde to urobím nesprávne, potom si ukážeme správny postup, ale najskôr si zopakujeme fungovanie dvoch funkcií. Funkcie, ktorá parsuje svoj vstup na celé číslo, napríklad majme reťazec prázdny. Prázdny reťazec nám dáva not a number. Nejaký iný reťazec, neprázdny, nám tiež dáva not a number. Keď v tom reťazci je číslo, napríklad číslo 2019, ale je na konci, tiež máme not a number. Keď dáme to číslo na začiatok, 10 žltých dobyvateľov, tak máme 10. Je to celé číslo, takže 10,8 nám tiež dá 10. Keď to funguje, si ešte môžeme ukázať na 11, je 11. Tak budeme používať túto funkciu parseInt a budeme používať aj funkciu na zistenie toho, či niečo nie je číslo, is not a number. Reťazec nie je not a number. Číslo, keď tam dám, tiež nie je not a number, nie je nejaká logická hodnota. Keď bude výsledok not a number, tak tedy je to pravda. Tu by malo zatiaľ stačiť, takže najskôr nesprávne použitie tej hodnoty undefined na označenie neplatnosti. Tak budeme sa pokúšať premeniť reťazec na celé číslo. Takže príjmeme reťazec, bude to teda typ string a použijeme na ten reťazec ternárny operátor a výsledok vrátime. Budeme zisťovať, či ten reťazec je pravdoidný, to znamená, či je rôzny od prázdneho. Ak bude, vtedy sa pokúsime premeniť ten reťazec na celé číslo. Inak vrátime nedefinovanú hodnotu. Takže vlastne nedefinovanú hodnotu vraciame iba vtedy, keď máme prázdny reťazec, pretože ak to bude nejaký reťazec, ktorý sa nedá premeniť na číslo, tak vrátime not a number. Ideme to zavolať. Takže na celé číslo zavoláme to najskôr s prázdnym reťazcom. To by nám malo vrátiť tú nedefinovanú hodnotu, pretože toto bude nepravdoidné, chybnoidné. Otvoríme si konzolu, spustíme program a nič sa na to nezobrazuje, pretože som zabudol na ten
ten príkaz, ktorý nám to umožní. Takže ešte raz, nedefinovaná hodnota. Dáme tam nejaký text, to sa nedá premeniť na číslo, takže not a number, to nám vracia táto časť, a keď tam bude na úvod nejaké číslo 800 žltých dobyvateľov a odošlem to, mám tu 800, môžeme si ešte ukázať aj to desatinné číslo. Tak. Takto by sme to undefined nemali používať. Ukážeme si lepší postup, ktorý bude aj trochu lepšie fungovať, pretože tu nám tú hodnotu undefined vracia iba prázdny reťazec a my chceme, aby sa objavila chyba alebo oznámenie, že sa nedá ten reťazec premeniť na číslo aj v prípade, že sa nedá, v prípade napríklad tohto reťazca. Keď to číslo dáme na koniec žltých dobyvateľov, bolo 800. To nám dá výsledok not a number. Iba taký reťazec sa dá premeniť na číslo, ktorý tým číslom začína. Takže tasneme tú správnu verziu ukázať. Pridáme sem navratovú hodnotu a navratovú hodnotu dáme objekt. Ten objekt bude mať dve vlastnosti. Prvou vlastnosťou bude validita, platnosť. To bude logická hodnota. A druhou vlastnosťou bude číslo. To bude voliteľná vlastnosť, pretože ak to bude not a number, tak vtedy to číslo samozrejme nebudeme zobrazovať. Takže je to voliteľná vlastnosť a bude to číslo. Dobre, a dostaneme upraviť tento kód. Ešte vám to pre istotu ukážem. Škoda, že sa to nedá nejako posunúť do boku, zväčšiť túto časť. Tak toto vyzerá. Zatiaľ to ukazuje chybu, pretože funkcia bola deklarovaná tak, že by mala vrátiť nejakú hodnotu. A zatiaľ som tú hodnotu nevrátil. Vytvorím si konštantu. To bude výsledok. Výsledok použitia funkcie pokus sa premeniť na celé číslo z toho reťazca. Môžeme asi nasadiť iba dva typy výsledkov, číslo alebo not a number. Takže ak nastane tá prvá možnosť, not a number, tak zistíme to tak, že použijeme túto funkciu na zistenie toho, či výsledok je not a number. Ak to nastane, tak vtedy vrátime objekt, ktorý bude mať vlastnosť validita, to je povinná vlastnosť, nastavenú na false. Ešte dáme možnosť inak. Inak to bude číslo a vtedy vrátime opäť objekt. Všimneme si, že už tá chyba zmizla. Tam bude nastavená validita na pravdu. A číslo bude ten výsledok. Začneme týmto. Metóda parseInt toto premení na not a number. Takže mali by sme dostať výsledok ako objekt, kde bude vlastnosť validita nastavená na false. Je to tak. Zmeníme to, aby to začínalo číslom. Osemsto žltých dobyvateľov. Spustím to. Validita pravda, číslo 800. Použijeme prázdny reťazec. Výsledkom bude
not a number, takže validita false. Presne tak.